Ahojte, decka, pripojite sa ku mne. Zbieram šuplíky pre malého Tobiáška, ktorý má vážne zdravotné problémy. Vyzbierané šuplíky mu pomôžu? Ja vám niečo poviem o Tobiaskovi. Má 2 roky a je chorý. Nemôže chodiť. Raz bol v rehabilitačnom stredisku, kde mu veľmi pomohli. Takže teraz sa z ležiaceho bábätka stalo plaziace sa dieťatko. Ak by mohol ísť na liečenie, tak by možno mohol chodiť. Takže zbierajte štuplíky. A teraz k tým štuplíkom. Môžete zbierať akékoľvek štuplíky z plastu. Z flaštiek, z šlahačky, z džúsov, ale nesmú byť špinavé. Musíme ich nazbierať 5 tón, aby ich bolo presne 10. Tobiaškova rodina už 5 tón nazbierala, ale my musíme ešte ďalších 5 tón. Tak nám pomôžte zbierať. A ešte som zabudla, prineste ich do školy a tam ich spolu odvážime.